Takže ahoj, ja som oposí Laura24 a vítam vás u môjho ďalšieho nového videa. Dnešné video to bude všetky moje LPS dogy, takže ja si myslím, že to nebudeme obkycávať a môžeme ísť na to. Predom vás chcem upozorniť, že žiadne nevymenujem a budem ich vám ukazovať od poradia, ako som ich ja dostala. Mám ich teda 4. Moja prvá doga je Luky. Lukyho mám z roku 2016, no a náhodne som ho našla v dráčiku, pretože som si kupovala pečopáka. Rozhodla som sa, že pôjdem do dráčiku a kúpim si pečopáka, no a zrazu tam vidím túto dogu, tak som si ju nakoniec kúpila. Moja druhá pečop doga je Kevin. Kevina mám z roku tohto, 2017, no a mám ho vymeneného za Koliu. Moja tretia doga je Nala. Nalu mám z roku 2017 a kúpila som ju z bazáru. Hovorím vám, nebudem koľko stala. Proste ju mám z bazáru. A moja posledná a najobľúbenejšia doga je Klára. Kláru mám tiež z bazáru a bola to moja strašne vysnívaná doga. Viem, že nebola moja prvá, ale je proste moja obľúbená. Aj keď moja prvá bol Luky. Takže ja dúfam, že sa vám toto video páčilo a uvidíme sa zase u ďalšieho videa. Ahoj!